Ahojte. Sú to Vianoce a ani v našich videách neodoláme pokúšeniu využiť sviatočnú tematiku. Ale ako už máme zvykom, súvislosť je nečakaná a začneme teda niekde úplne inde. Pri bicyklovom kolese a tentoraz bez bicykla. Čo sa stane, ak si vodorovné koleso položíme na prst? Veľmi rýchlo spadne. Avšak ak koleso roztočíme, na prste ho bez problémov udržíme a koleso vydrží aj zatrasenie. Za tým je jav so strašidelným názvom gyroskopický efekt. Ale znamená to len jednoduchý fakt, že veci sú stabilnejšie, ak sa otáčajú. Čo si podobné platí aj pre našu Zem, ktorá sa tiež otáča okolo svojej osy. Počas pohybu okolo Slnka je táto os stabilná, podobne ako bola os otáčajúceho sa kolesa a smeruje stále tým istým smerom. A keďže je naklonená, Zem má v rôznych častiach svojej dráhy okolo Slnka k Slnku privrátenú inú časť. A asi viete, že to znamená menenie ročných období. Na polguli, ktorá je k Slnku privrátená, je leto, na polguli, ktorá je od Slnka odvrátená, je zima. Keďže sa os nemení, o pol roka si polgule pozíciu a ročné obdobia vymenia. Vráťme sa ešte ku kolesu. Vidíme, že v prípade nakloneného kolesa je problém. Os nezostáva na mieste, ale mení sa a s ňou sa pohybuje aj koleso. To má na svedomí gravitačná sila, ktorá v prípade roztočeného kolesa nespôsobuje jeho pád, ale koleso otáča. Kľúčové tu je vychýlenie ťažiska a to, že ťažová sila nepôsobí zvislo do prsta. A samozrejme to, že koleso je roztočené. A celé to funguje aj v extrémnom prípade zvislého kolesa. Takémuto otáčaniu okolo otáčajúcej sa osy hovoríme precesia a vo fyzike sa vyskytuje pomerne často. Podobnú precesiu vykonáva aj Zem pri svojom pohybe okolo Slnka, avšak príčina je tu iná. V prípade kolesa ju spôsobovalo vychýlenie ťažiska, v prípade Zeme je situácia o čosi komplikovanejšia. Na Zem pôsobí Slnko gravitačnou silou. Táto sila spôsobuje pohyb Zeme okolo Slnka. Avšak keďže gravitačná sila závisí od vzdialenosti, rôzne časti Zeme sú k Slnku priťahované rôznou silou. Bližšie o čosi viac ako vzdialenejšie, tie pod rovinou obiehania nahor, tie nad rovinou obiehania nadol. A kvôli nakloneniu zemskej osy je časť Zeme, ktorá je práve bližšie k Slnku, rastá nižšia a rastá vyššia. Výsledný efekt gravitačného pôsobenia Slnka na Zem je teda snaha naklonenú Zem vyrovnať. Toto už je podobné ako pri naklonenom bicyklovom kolese. A podobne ako pri bicyklovom kolese, vďaka otáčaniu Zeme nedôjde k vyrovnaniu, ale k precesii. Kľúčové teda bolo, že gravitačná sila sa mení so vzdialenosťou, že zemská os je naklonená a poriadny výpočet ukáže, že aj spolštenie Zeme. Ešte poznamenajme, že podobný efekt ako Slnko má na Zem aj Mesiac. Ale keďže vzdialenosť k Slnku a Mesiacu je veľmi veľká a spolštenie Zeme naopak veľmi malé, celkový efekt je maličký a otáčanie zemskej osy veľmi pomalé. Ale aj tak je pozorovateľné a už starí Gréci v 2. storočí pred našim letopočtom vedeli zmerať zmenu polohy hviezd, ktorú tento pohyb spôsobuje, a poznali tiež jeho rýchlosť. Vedeli, že zemská os sa otočí raz za približne 26 000 rokov. No a dnes vieme tento pohyb a toto číslo vypočítať a odmerať s ohromnou presnosťou. A kde sú teda Vianoce? Podľa toho, čo sme povedali, to vyzerá tak, že o 13 000 rokov sa vymenia ročné obdobia. Tam, kde je dnes severná pologula od Slnka odvrátená, bude vtedy privrátená, pretože zemská os urobí presne polovicu svojej otáčky. Znamená to teda, že naše pravnúčatá sa budú na Vianoce namiesto guľovania kúpať? Odpoveď je nie. A to z jednoduchého dôvodu, že mesiace sú vymyslené presne takto. Jeden rok je čas od slnovratu k slnovratu, a teda 24. decembra je Zem k Slnku naklonená vždycky rovnako. Ale je to v posunutom mieste jej dráhy. To je na tento rok všetko. Ak ešte nie ste, prihláste sa na odber videí, prečítajte si viac vo zvyčajnom linku a za domácu úlohu si premyslite, že o 13 000 rokov sa naši potomkovia na Vianoce síce pôjdu guľovať, ale Slnko sa bude nachádzať v inom znamení zverokruhu a polárka už nebude to, čo bývala. Užite si krásne Vianoce a teším sa na stretnutia pri nečakaných súvislostiach v roku 2016.